Neviem, ako sa pozeráte na seba a na Slovensko v dnešnej dobe, ako vidíme našu krajinu a možno my sme tvorcami tejto krajiny, ako vidíme seba ako veriacich ľudí. Včera sme mali v televízii svätú omšu a Juraj Drobný kázal a hovoril o tom, že sa stretol prednedávnom s nejakými ľuďmi z inej krajiny, ktorí prišli na Slovensku a dlhší čas tu boli a vnímali, že koľko ľudí chodí do kostola, ako sa správame možno na uliciach, ako to vyzerá celkovo na Slovensku a hovorí, že vy máte takú zvláštnu vieru. Tí ľudia zo zahraničia to hovorili, že vy máte takú zvláštnu vieru. Ja neviem, či to je vôbec viera, lebo vy len naplňujete určitý príkaz, že prísť v nedeľu do kostola, ale ako keby viera vo vašom každodennom živote neovplyvňovala to, čo máte robiť a kde máte ako keby prinášať Božie kráľovstvo. A ja som o tom tak začal rozmýšľať, že aká je naozaj naša viera. Keby sme mali vieru ako horčičné zrnko, tak my by sme dokázali prenášať hory. A ja sa teším, že žijem na území Slovenska, na Spiši, kde máme Tatry. To znamená, že predo mnou tam mal niekto veľkú vieru a priniesol Tatry tam, kde sú teraz. A možno tu ešte nemali až takú veľkú vieru, lebo tu priniesli len Karpaty. To sú také menšie vrchy ešte. Ale naša viera má byť naozaj taká veľmi silno žitá v našom živote. Čo robíte s vierou? Čo robíte vo viere, že k tomu vás Pán Boh pozval? Ja viem, že slávime Eucharistiu, že sa modlíme, ale toto je niečo, čo nás ženie, podporuje, čo nás má vovádzať do života viery v každom dni v našom stretnutí. Čo robíme s vierou? A možno veľakrát ste videli už taký obrázok nejaký, alebo aj tú kázeň o tom, že keď ten chlapík išiel ako povrazolezec a cez to lano a ho pýtal sa ľudí, že viete, že či veríte, že prejdem? Veríme. A veríte, že prejdem aj s furikom? Veríme. A veríte, že keď si tu niekto sadne, že tiež prejdem? Veríme. Tak si poďte sadnúť. A nikto nešiel. Verili iba dovtedy, kým to mali hovoriť. Ale keď mali vstúpiť do niečoho, tak zrazu tam už nikto nevykročil. Čo robíme vo viere? Čo ty robíš vo viere? Aká je naša viera? 3.16 u svätého Jána je veľmi také významné číslo, lebo všetci asi by sme mohli odcitovať z Evanjelia podľa Jána 3.16. Nie? Čo sa tam píše? Viete to na spamäť? Nie? Boh tak miloval svet, veľmi dobre. Tak to skúsme všetci možno aj prečítať, keď vidíte? Tak skúsme spolu. Veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale aby mal večný život. A ja sa pýtam, veríte, že toto je pravda o vás? Veríme, že Boh tak miloval človeka, že dal svojho syna jednorodeného, aby nik z nás nezahynul, ale mal večný život. Príjmate to, že Boh ťa tak miluje? Je to niečo, čo nám dáva silu potom kráčať v tejto viere? A do akej miery? Do akej miery? Lebo Ján v prvom liste 3.16 píše, že čo je láska, poznali sme z toho, že on položil za nás život. Aj my sme povinní dávať život za bratov. Čo sme povinní? Dávame život za bratov? Veríme, že keď Boh dal život za nás, a toto je naše poslanie, ísť a dávať život za bratov, že ja to mám naozaj žiť? Veľakrát sa hanbíme nielen dať život, alebo bojíme dať život za bratov, ale hovoriť o našom Bohu a Spasiteľovi. Veľakrát ostávame stáť takí skrytí kresťania v našich kresťanských gétach, kostoloch a spoločenstvách. A nie je to dať život za bratov. Kde je naša viera? Kde je to, že ja verím, že Boh ma tak miluje, že dal svojho syna? Toto má urobiť takým, ktorý bude štartovať do každého dňa práve v tejto láske, že Boh ma tak miluje. A ja mám povinnosť dávať život za bratov. To nie je voľba. To je povinnosť. Tu je napísané, a Ján myslím, že presne vedel, čo píše, že aj my sme povinní dávať život za bratov. Sme ochotní to urobiť? Kde je naše áno?
Pred chvíľkou sme hovorili, že veríme, že Boh nás tak miluje a keď nám povie, že tvoja povinnosť je dávať život za bratov, sme ticho. Kde je naša viera? Kde je to naše hrdinstvo? Viete čo? A Ján je taký perfektný, že v Zjavení 3.16 možno dáva takú odpoveď, že prečo veľakrát nie sme ochotní ísť do toho, že dávať život za bratov. V liste alebo v tom príhovore k cirkvi v Laodicei on hovorí takto, že si vlažný, ani horúci, ani studený, už ťa vypľúvam z úst. A ja mám taký dojem, že my sme vlažní. Že nie sme horúci. My chodíme do kostola. My sa hlásime k tomu, že sme katolíci, že sme kresťania. Ale veľakrát pri tom to ostane. A to je určitá forma vlažnosti. Lebo viera sa neprejavuje potom v mojich slovách, v mojom myslení a v mojich skutkoch. Veľakrát ostaneme len pri tom. A ja nechcem, aby sme boli pľúvance. Lebo ten, kto je vlažný, ani horúci, ani studený, bude vyplúty z úst. A teraz mi povedzte, sme tí, ktorí sú v srdci horúci? Je to cítiť z nás? A možno nasledujúcich 6 slajdov budem hovoriť k sebe, lebo chcem hovoriť o tom, že akí sú vlažní kresťania. A možno sa nenájdete v tom, tak môžete si podriemať trošku, ale možno je to taká kontrola práve toho, že či môj život je horúcim. Vlažní kresťania navštevujú bohoslužby viac menej pravidelne. To sa od nich očakáva, patrí sa to na dobrých kresťanov a tak to robia. A v Izaiášovi je napísané, že pretože sa mi tento ľud približuje svojimi ústami a svojimi perami ma ctí, srdce si však vzdialuje odo mňa. Takže je ich bázeň ku mne naučeným ľudským príkazom. Nie je to tak v nás a možno v ľuďoch okolo nás, že my navštevujeme aj pravidelne bohoslúžby, ale je to len ako keby výpoveď našich úst. A naše srdce nie je nadšené z toho, že ja môžem stretnúť živého Boha. Moje srdce neprikypuje ohňom a radosťou z toho, že Boh je živý v mojom živote a že ma sprevádza svojou láskou, svojim požehnaním, svojim milosrdenstvom a svojim víťazstvom. My všetci sme odsúdení na víťazstvo, ale my nežijeme to víťazstvo. My si ho necháme veľakrát ukradnúť a veľakrát sa necháme oklamať práve v tom, že sklzneme len do nejakej formálnej viery. A ja viem, že možno vás sa to netýka. A možno to iba pre seba teraz. A vlažní kresťania si v prípade konfliktu väčšinou vyberú to, čo je populárne a nie to, čo je správne. Viac im záleží na tom, čo si ľudia myslia o ich skutkoch, než na tom, čo si o ich srdci a živote myslí Boh. Pán Ježiš hovorí, beda, ak vás budú všetci ľudia chváliť, lebo to isté robili ich otcovia falošným prorokom. A v Zjavení svätý Ján píše, že poznám tvoje skutky, že máš meno, ako by si žil, ale si mŕtvy. Nie je to tak, že veľakrát nám záleží na tom, ako vyzeráme pred ľuďmi? Mnohé veci v živote môžeme robiť nádherne, dobre, ale robíme to veľakrát preto, aby sme boli pred ľuďmi uctievaní, aby nám ľudia tlieskali, aby si ľudia o nás hovorili. Koľkokrát robíme veci, ktoré nikto nikdy nevidí. Koľkokrát sa rozhodneme urobiť vec, za ktorú ťa nikto nepochváli. Koľkokrát ctíme nášho Boha celým srdcom bez toho, aby sme za to od človeka niečo čakali. Koľkokrát hráme dobré divadlo. Oveľa viac je to, čo máš vo svojom srdci. Naše uctievanie má byť v duchu a v pravde. Pravde tvojho srdca a v duchu, to je to, čo tvoj duch spôsobuje v tvojom vnútri. Neúctievajme seba samých alebo ľudí. Uctievajme toho, k tomu patrí uctievanie a chvála. Vlažní kresťania nechcú byť naozaj oslobodení od svojich hriechov. Chcú byť oslobodení iba od trestu za svoj hriech. Nie je pravda, že úprimne nenávidia hriech. V skutočnosti im to nie je ľúto. Je im iba ľúto, že ich Boh potrestá. A Pavol v liste Rimanom hovorí, čo teda povieme? Budeme zotrvávať v hriechu, aby sa rozhojnila milosť? Vonkoncom nie.
Veď sme zomreli hriechu, ako by sme v ňom mohli žiť? Je nám ľúto, keď urobíme hriech? A prečo? Pretože za to budeme potrestaní? Pretože Boh sa na nás naštve a ublíži nám? Budú padať fúriky tam, kde sme? Alebo je nám ľúto preto, že sme urazili Otca, ktorý nás miluje. Že sme urobili niečo, čo je mimo toho, k čomu nás Otec pozýva. Je nám to ľúto pre nás samých, alebo je nám to ľúto preto, čo Otec chce a pre Božie kráľovstvo? Prečo veľakrát ľutujeme? O tom hovorí naše srdce a náš vzťah s ním. O tom hovorí, aký máš úmysel, keď ideš na svätú spoveď. Zbaviť sa tých hriechov, aby keď náhodou sa niečo udialo a táto hala spadla, som mohol ísť aspoň do očistca. Alebo mi je ľúto to, že som urobil niečo, čo môj otec nechcel. K čomu ma nepozval, ale pozval ma k tomu nepriateľ, alebo moje telo, alebo tento svet. Vlažných kresťanov dojímajú príbehy o ľuďoch, ktorí robia radikálne veci pre Krista. Ale oni sami ich nekonajú. Predpokladajú, že niečo také je pre extrémnych kresťanov, nie pre bežných ľudí. Svätý Jakub hovorí, že keď teda vie dobre robiť a nerobí, má hriech. Viete robiť dobre? Vedia kresťania robiť dobre? Majú kresťania poslanie premieňať túto zem láskou? A kde sme? Kde sme? Je na Slovensku láska? Koľko percent kresťanov, alebo teda ľudí na Slovensku hovorí, že sú kresťania, že majú priniesť lásku? Kde sme? Vieme robiť dobre? Keď to nerobíme, máme hriech. A tu sa ukazuje naša vlážnosť a nie viera v poslanie, ktoré nám Pán Boh dáva. Chápete? Že my to niekedy vieme v teoretickej rovine všetko povedať, ale keď naša viera má byť taká akčná, má byť premenená do života, zrazu prestávame. Zrazu nedokážeme milovať tých, ktorí sú okolo nás. Zrazu nedokážeme v láske k ním výjsť. A toto je problém, lebo si povieme, že to je možno pre extrémnych kresťanov. Možno je to pre ľudí, ktorí sú nejakí špeciálni. Viete, kde sú špeciálni ľudia? V tejto sále. Na vašich stoličkách. Vy ste špeciálni ľudia. Vy ste deti Otca. Vy ste tí, ktorých On chce poslať. Vy ste tí, ktorým On chce dať nadprirodzenú lásku, aby ste ju rozlievali, lebo takou láskou nás Boh miluje. Dokonalou, nadprirodzenou láskou. A On chce, aby toto bolo v nás a my sme to odniesli. Cítite zrazu, že je ten obrovský potenciál v nás, ktorý Pán Boh chce dávať do nás? Že je to niečo, čo ja môžem uchopiť, alebo aj nie. A môžem ostať taký. Vlážny, plávajúci po povrchu. A nevojdeme do hĺbky toho, čo Otec dnes chce. K čomu nás volá. K čomu pozýva dnes Slovensko. K čomu pozýva dnes teba. Tvoje spoločenstvo. Tvojich priateľov. Vlažní kresťania nazývajú radikálnym to, čo Ježiš očakával od všetkých svojich nasledovníkov. A slovo aj uskutočňujte. Nebuďte len poslucháčmi, ktorí klamú sami seba. Veru hovorím vám, mýtnici a neviestky vás predchádzajú do Božieho kráľovstva. Ja viem, že kresťanstvo je radikálne, ale my ho nežijeme radikálne. Ja viem, že to, čo otec Jozef povedal, že ísť do ďalšieho levelu je nastaviť líce. Nedokážeme to. Nedokážeme milovať nepriateľov. Nedokážeme s láskou prichádzať k ľuďom, ktorí sú okolo nás. Nedokážeme sa s vierou vzoprieť tomu, ktorý nás ťahá do zla. Nedokážeme sa postaviť ako tí, ktorí veria, že v láske a vo víťazstve Pána Ježiša máme moc víťaziť. My utekáme, skrývame sa a na niečo sa hráme. Lenže toto je znak vlažných kresťanov. A ja verím, že ste sa v tom nenašli. Vlažní kresťania, posledná vec, tvrdia, že milujú Ježiša. A on je skutočne časťou ich života. Ale iba časťou. Venujú mu časť svojho času, časť svojich peňazí a svojich myšlienok, nedovolia mu však, aby sa stal pánom ich života. Pane,
pôjdem za tebou, ale najprv mi dovol rozlúčiť sa s rodinou. A Ježiš mu hovorí, kto položí ruku na pluh a obzerá sa späť, nie je súci pre Božie kráľovstvo. Aký podiel v tvojom živote a v tvojom srdci má Pán Ježiš? My spievame v mnohých piesňach, že on je kráľ, že on je vládca, Páne vládni mi. Viete čo? Ja niekedy mám strach hovoriť o týchto piesňach alebo spievať tieto piesne, lebo to je niečo, kde ja hovorím, Bože, už nechcem ja žiť, ale ty ži vo mne. A zrazu sa musia vypnúť všetky tie veci, v ktorých my sme usadení. Koľko percent tvojho rozhodovania je pod vládou Ježiša Krista? Pýtali sme sa dnes nášho otca, otec, čo dnes mám robiť? Som ti vydaný? Čo chceš, aby som dnes priniesol do tohto sveta? Možno aj na tomto stretnutí, na tejto konferencii. Čo chceš, aby som robil do budúceho roku, kým prídem opäť na túto konferenciu? Kde ma chceš poslať? Ty si mojím všetkým, spievame to. Myslíme to naozaj úprimne? Bol by iný náš život. Boli by iné naše rodiny. Boli by iné naše spoločenstva, dediny a mesta, ak by Ježiš bol naozaj pánom v našom živote. Lebo on je ten, ktorý nás chce premieňať. On je ten, ktorý túži po človeku. On je ten, ktorý túži po premene našich rodín a spoločenstiev. Jemu veľmi ide o človeka, lebo on pripravil miesto v nebi pre všetkých. A čo my robíme? Aby sme ľuďom ukázali, že tam je tvoj domov. Tam je tvoje večné, trvalé bydlisko. Nie na tejto zemi. Nie tu, kde ti môžu ukradnúť všetko. Máš poklad tam, kde ani mol, ani zlodej nepríde. Žijeme preto, aby sme boli hrdými vlastníkmi neba. Ak áno, tak to si vyžaduje obrovské nasadenie. To si vyžaduje plnosť nášho života. Máme odvahu dnes Bohu znova povedať, som tvoj? Úplne, vo všetkom, nech to stojí čokoľvek. A keď ti Boh povie, že sa máš vzdať niektorých vecí, tak nebudeš špekulovať a analyzovať, že či naozaj toto boli Božie veci, ale vstúpiš do toho. Jedni kresťania hovorili, že prijali od Boha také vedenie v tom, že majú predať svoj veľký dom, kúpiť si menší dom a za to, čo sa im zvýšia tie peniaze, majú ísť na misie do Afriky. A pýtali sa ľudí okolo seba. Čo si myslíte o tom? Máme to urobiť? A ľudia im hovorili, nie, veď ty máš zodpovednosť. Logika hovorí, ty máš zodpovednosť za svoju rodinu. Tu môžu bývať deti tvojich detí a všetko to je tvoja zodpovednosť. A mnohí hovorili, že nie, že to určite nie, že to nie sú Božie veci. A v nich to tak horelo, že oni to nemohli neurobiť. A oni to počúvali, urobili a boli nadmieru šťastní. A boli si vedomí toho, že naplnili pozvanie Otca. Koľkokrát my možno chytíme niečo, že mal by som toto urobiť, mala by som to urobiť. Pozvanie, ktoré je v tvojom srdci. Ale my nedokážeme urobiť ten krok, lebo čo si ľudia o mne pomyslia? Kde ma zaškatulkujú? Budem veľmi radikálny? Budem vyčnievať z radu? No a čo? To je to, čo Boh od nás chce. Aby sme boli svetlom, aby sme šli proti prúdu tohto sveta. No a čo? Ja vykročím vo viere, že on ma k tomu volá. Ak by sme nežili vieru, mnohé veci by sme, ja viem, že doteraz nerobili. Ja viem, že žijeme vieru, ale že či to, čo máme žiť, je to, čo naozaj dnes žijeme. To, čo je veľmi dôležité v tom, aby sme žili vieru, je veľmi jednoznačne vedieť, že kto sme. Veľmi jednoznačne, lebo to buduje našu identitu. To buduje náš základ, na čom stojíme. Kto si? To je o tvojej identite. V 1. Jánovom evanjeliu, v 1. kapitole, v 12. verši je napísané, že ale tým, ktorí ho prijali, dal moc stať sa Božími deťmi. Tým, čo uverili v jeho meno. Viete, kto sme? Otec Jozef to spomínal. My sme Božie deti. My sme Boží synovia a dcéry. Žijeme to? Prečo je toľko starostí v tvojom živote? Prečo sa toľkými vecami necháme zaplaviť a zavaliť na tomto svete? Cítite, koľko nepokoja je v našich životoch? Koľkokrát diabol nás vovedie do toho, aby nás obral o náš pokoj, lebo čo bude o niekoľko rokov? Nepatria nám tieto starosti. Ježiš hovorí, že
Že keď lálie sú také krásne, že nepostará sa o vás Otec? A keď nebeské vtáky majú čo zobať, čo jesť, nepostará sa Otec? Vy ste viac ako mnoho vtákov. Chápete? A tu je viera. Alebo neviera. Moje plecia sú plné starosti. Prečo? Jasne je napísané v Petrovom liste. Zlož svoju starosť na Pána. Nespievaj to len, ale urob to reálne vo svojom živote. Zlož svoju starosť na Pána a on sa postará. Tam nie je napísané, že možno niekedy, o rok, o 5, alebo keď bude mať čas, Pán Boh sa postará. Tam je napísané, zlož starosť a on sa postará. Veríte tomu? A robíme to v živote? Cítite, že niekedy my možno niektoré slova vieme, poznáme, ale aplikovať ich v našom živote je veľmi ťažké. A toto je potom ovocie, že my sme zničení, zdevastovaní, uplakaní a jednoducho nežijeme to, k čomu sme povolaní. Lebo nevieme, kto sme. Nežijeme, kto sme. My sme Boží synovia a dcéry. Má niekoho Boh Otec vo väčšej láske? Nás dvihol na úroveň svojho milovaného syna. Chápete? Dáva vám to slobodu? Ak si to uvedomíme, dáva nám to slobodu. Otec sa najviac stará o svoje deti. Otec sa dnes stará o mňa. Otec sa dnes stará o teba. To je jeho srdce, lebo je láska. A ja zrazu, keď toto chápem, ak toto príjmem, tak v tom môžem kráčať. A potom je ten ďalší level, tá ďalšia úroveň toho, že to robím. A to je moja sebaúcta. Ja zrazu viem, že môžem kráčať v slobode Božieho syna, Božej dcery. Že Otec sa o mňa stará. Že on ma miluje. Nekonečne ma miluje. Nekonečne ma miluje. A ja zrazu toto môžem robiť. V 2. Petrovom liste je napísané, že preto sa, bratia, tým viac usilujte upevňovať svoje povolanie a vyvolenie. Veď ak budete to robiť, nikdy nepadnete. Usilujme zažiť to, že sme Boží synovia a dcéry. A na to nám je potrebná tá viera. Že ja každé ráno sa zobudím a budem hovoriť, Otec, je nádherné mať pred sebou ďalší deň. Je to výzva. Je to výzva. Lebo dnes máš pre nás povolanie. Upevníme sa v tom, že Otec nechce nás nechať len tak, tu sa plahoč na tomto svete. Ale on má pre nás povolanie. On s nami počíta. My sme špeciálni ľudia pre neho. My sme tí, ktorí môžu kráčať ďalej. A Pán Ježiš hovorí, veru, hovorím vám, aj ten, kto verí vo mňa, bude konať skutky, aké ja konám. Ba bude konať ešte väčšie. Lebo ja idem k Otcovi. Konáme? Prečo nie? Nedorastli sme? Boh už nemá takú moc? Je unavený z toho všetkého? Nemá už s nami trpezlivosť? Sme ho poriadne naštvali našimi hriechmi? Alebo nám chýba to, že kto sme? A chýba nám to, čo môžeme robiť. Boh je ten istý včera, dnes aj zajtra. On nevypne svoju lásku. Nevypne svoju túžbu po nás. Nevypne to, aby tieto slova mohli byť naplnené. Myslíte si, že Pán Ježiš toto nemyslel celkom vážne? Že len sa patrilo v tom momente niečo povedať, tak niečo povedal? Nie. On také veci nerobil. Keď povedal, že aj ten, kto verí vo mňa, bude konať skutky, aké ja konám, ba bude ešte väčšie, lebo ja idem k Otcovi, myslel to vážne. Máme vieru na to? Ak vieš, kto si, že si Boží syn, že si Božia dcéra, zrazu podľa toho sa správaš a toto robíš. A to potom vlastníš. Ty si potom hrdým vlastníkom toho, že my smerujeme k nebu. Že toto je naša istota. Že Otec sa na teba nikdy nevykašle. Že neprestane ťa pozajtra milovať, alebo popozajtra, alebo keď bude ešte ťažšie. A toto je istota, v ktorej my máme kráčať. Istota toho, že my sme milovaní a máme v sebe požehnanie, ktoré máme priniesť na túto zem. A toto ja verím. Veríte tomu?
Veríte tomu, že toto je to, s čím my máme odchádzať aj z tejto konferencie? Veríte tomu, že toto je poslanie, ktoré priniesol Cyril a Metod na to, aby my sme priniesli vieru pre iných ľudí, aby oni toto mohli žiť? Koľko ľudí toto nemá? Koľko ľudí nežije tú lásku Otca? Koľko ľudí nežije to prijatie, ktoré nám On ponúka? Poznáte takých? Či nie? Už okolo vás sú všetci obratení. Všetci žijú Božie kráľovstvo. Ja som skončil. Amen. Lebo už nemám čo hovoriť, keď to je tak. Či poznáte ľudí, ktorí toto nežijú? Ktorí sú nešťastní, smutní a frustrovaní zo života. Včera som bol dávať trombocity, krvné doštičky na onkológii v Bratislave. A vedľa mňa ležal jeden, ktorý robí na rýchlej záchrannej službe. Tiež dával trombocity a hovoril, že predvčerom mali zásah taký, že chlapec si podrezal žily, pretože ho pustila frajerka. Hodinu ho hľadali, hodinu ho nemohli nájsť, potom ho našli a potom, keď mu píchali kanílu, takže vrešťal na pol Bratislavy, že to bolo niečo hrozné. Ale že už sa potom s ním nedalo veľmi rozprávať, ale zachránili ho. A tak mi len napadlo, že tak ľahko si človek ublíži. Tak ľahko stráti zmysel bytia tu na zemi. Keby ten chalan poznal Otca, ktorý ho miluje, ktorý má pre neho pripravený 100% dobrý plán, tak by bol šťastný. A bral by možno aj to, čo sa stalo v jeho živote, že buď to je niečo, čo nepriateľ vymyslel na neho, alebo by žil to, že toto je niečo, čo mu Otec chcel ukázať. A postavil by sa za to. A to sú veci, ktoré my potrebujeme mať. Vedieť, kto sme, vedieť, čo robíme a vedieť, čo máme vlastniť. Lebo potom môžeme ísť ďalej. A potom budeme prinášať ovocie. Ak naše ovocie je také, že sme zakorenení v Ježišovi, tak je bohaté, je veľké, mení svet. Je cítiť, že my máme chuť ako kresťania, že premieňame túto zem. Je naše ovocie také? Ľudia milujú tých, ktorí sú kresťania? Alebo na nás nadávajú, ohovárajú a sú nástrojmi nepriateľa proti nám. Ale veľakrát my si môžeme za to sami. Veľakrát naše nedeľné bohoslužby sú stretnutím sa, ktoré nás nepremienia. A ja viem, že my sme povolaní do konfrontácie v tomto svete. A každý jeden kresťan bude konfrontovaný v tomto svete, lebo Ježiš veľmi jasne hovorí, že vy nie ste z tohto sveta. A budú vás prenasledovať, ako mňa prenasledovali. Ale my máme byť na to pripravení. Je to súčasť toho, do čoho my vstupujeme. A ja keď chcem naozaj naplňať to svoje poslanie, tak som pripravený dať aj život. Keď to hovorím, tak to myslím vážne, že ja ti patrím, Bože. Ja ti patrím. A niekedy aj smrť, niekedy aj bolesť, niekedy aj mučeníctvo sú obrovským víťazstvom. A my niekedy jednoducho, ako keby sme hovorili, že toto je potupná prehra. Ježiš urobil prehru na kríži. Zažil prehru. Mučeníci, to boli tí, ktorí prehrali? Nie, to boli tí, ktorí vyliali svoju krv pre Otca. Ktorí dali všetko naozaj reálne. A toto spôsobilo milosť, vyliatie milosti, preto, aby sa premieňala táto zem. Veľakrát v našom živote je veľa strachu a klamstva. Veľmi veľa. Ja mám taký dojem, že toto sú dve také zásadné veci, s ktorými potrebujeme bojovať a ktoré potrebujeme ako keby tak pozerať do nášho vnútra. Že či toto nie je to, čo mám v sebe. Máte niekedy strach zo života, z budúcnosti? Hej? Nie? Aha. Bojíte sa o svoje deti, vnúčata, o to, že či budú mať prácu, že či manželstvo vydrží, že či nebudú chorí, že či sa im neudeje niečo zlé, keď budú cestovať. Koľko strachu a koľko klamstva je v nás, keď nám diabol hovorí, že ty sa z toho nikdy nedostaneš. Že to je také niečo, čo je súčasťou tvojho bytia. Ty už nebudeš lepšia, ty nikdy nebudeš viac milovať. Ty nikdy nebudeš robiť veci, ktoré robil Pán Ježiš, lebo ty si ty a ty si kopa hriechu. A ty už vlastne, keď budeš chodiť do konca života na charizmatickú konferenciu, tak možno do očistca so šuchanými ušami sa dostaneš. A veľakrát diabol nám hovorí kopec klamstiev do nášho života a my mu naskočíme na to. My mu uveríme a sme potom plní strachu a žijeme klamstvo.
A ja potrebujem hľadať, že kto skutočne sme. Pán Ježiš hovorí, že ak ostanete v mojom slove, budete naozaj mojimi učeníkmi. Poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. Božie slovo je to, čo nám hovorí pravdu. Božie slovo je to, čo nás vovádza do novej slobody, lebo táto pravda nás vovádza do novej slobody. A tam niet klamstva. Tam niet klamstva. A ja verím, že keď Pán Boh dal, aby sme mali tento návod na život po ruke, že nám ho dal naozaj seriózne, vážne. Aby sme uverili tomu, čo je tu napísané. Aby sme toto žili. Aby to nebolo len na poličkách našich domov, v poličkách a utrieme, či zoberieme to len 2-krát do roka, na Vianoce a Veľkú noc, aby sme prach utreli. Ja verím, že toto je niečo, čo máme púšťať do seba a žiť to naplno. Toto je pravda. A pravda nás vyslobodí. Ježiš hovorí, že ak ostanete v mojom slove a ja proti klamstvu potrebujem vyťahovať tento meč ducha. Tento meč ducha. A keď diabol ti bude hovoriť, že ty si niktoš, plný hriechu a nič z teba nebude, tak ty mu povieš, haha, môžeš si hovoriť, čo chceš. Ja som adoptovaný Boží syn a toto je klamstvo, čo ty mi hovoríš. Chápete? A ja zrazu nepustím do seba, že som kopa hriechu. Že som nikto, že nič v živote nezvládnem, ale ja budem vedieť, že mám možnosť, prioritu, špecializáciu, pozvanie žiť ako Boží syn. A to je nádhera, ktorú my môžeme v sebe mať, do ktorej sme pozvaní. A klamstvo a strach nás vovádza do otroctva. A potom sa Božie kráľovstvo nemôže šíriť, lebo my sme zviazaní. Lebo my máme byť tí, ktorí sú nástroje, cez ktorých Pán Boh prináša svoje požehnanie a my sme zviazaní. Jak nás môže takých používať, kde si len drobčíme do našho kostolíka a späť, ale nemáme slobodu. Boh potrebuje slobodných ľudí, ktorí budú žiť jeho pozvanie. Boh potrebuje tvoju slobodu. A my preto potrebujeme veľmi jasne odhaliť nepriateľa našich životov. Potrebujeme, ak chceme kráčať vo viere, odhaliť to, kde sme oklamaní a kde je strach, ktorý je nástrojom diabla. A ja sa proti tomu potrebujem postaviť, vzoprieť a prijať slobodu, do ktorej ma Ježiš volá, lebo pravda o nás vyslobodí. A túto pravdu nachádzame v Božom slove. A keď uveríme tomuto klamstvu a keď uveríme strachu, tak to je porážka a otroctvo. A poznám veľmi veľa ľudí, ktorí sú porazení a v otroctve, ktorí nemajú nádej, ktorí sú v beznádeji. A druhá vec je to, že potom žijeme klamstva a mýty. Potom žijeme to, čo už tu bolo spomenuté, že koho Pán Boh miluje, toho krížom navštevuje. Ďakujem pekne, keby náš otec mal byť taký. A my tomu veríme veľakrát. A ľudia sú niekedy naozaj v takých klamstvách a mýtoch ponorení tak hlboko, že nevidia realitu toho, do čoho nás Boh pozýva. Ježiš nás pozýva, aby sme budovali Božie kráľovstvo. Aké má mať ako keby nastavenia Božie kráľovstvo? Má to byť kráľovstvo otrokov? Má to byť kráľovstvo tých, ktorí sú porazení? Má to byť kráľovstvo klamstva? Má to byť kráľovstvo, kde sa uctieva kultúra smrti? Má to byť kráľovstvo, kde sa zabíjajú nenarodené deti? Nie. Nie. A my niekedy sme sa stotožnili s tým, že tak nejak by to možno mohlo vyzerať. Lenže toto je zlá idea. Toto je niečo, čo je slabé. Otec je ten, ktorý naozaj chce, aby sa tu šírilo Božie kráľovstvo.